Je vás tu strašne veľa. Vaši spolužiaci a kamaráti očakávajú lepšiu energiu, takže sústredíme sa. Pripravení? A ješníci, pripravení? Tomáš, pripravený? Áno. Ideme na to. Takže poprosíme ťa hudbu a nezabudneme, začíname doma večkami s malou ľuďou. A trošku sa rozprezkáme, ideme rytmus. A všetci prejskáme, ne? Pozbuďte kamarátov. Pripravíme sa. 5, 6, 5, 6, 7 a... Niečo takéto na prvýkrát, naozaj klobúk dolu pred vami, ste fantastickí a vy za to, že ste nabrali odvahu sem prísť, získavate odo mňa takú podpis kartu a ešte naozaj, ešte veľmi potles, lebo boli fantastickí.